sa idú. Ideš, Janči! OK. Hum na kože s mom sýru. Guys, take off your clothes and go into the water. On your mark. Yes. Take off your clothes. Go into water. On your mark. Preparing heat 158. Nie vadí. Sa díva, že čo je vás, že sa vás. Čo to robíš, čo to robíš? Because we are ready just for next heat. Next heat 194. Andrei Lukin, line number 1. Alexander Smikarenko, Latvia, line number 2. Denmark, line number 3. Yevgeny Bakirev, Russia, line number 4. Viktor Klitschko, line number 5. No Latvia. United Kingdom, third rank, fourth rank. Queen Collins, United Kingdom, fifth rank. Jan Bubelini, Slovakia, sixth rank. Andrew L., Great Britain. 7th track, Henry Kama, East Estonia, and 8th track, Dan Borki, United Kingdom. Get into the water. Get into the water, please. On your mark.
Heat number 198, freestyle 15 meters per minute. Heat 199, getting ready. Heat 199. 99, freestyle, 15 meters per minute. Nedalo sa, je to rozdiel strašný. No, bratka? Celkovo nevidíš nič. A zahodal si sa? 450 metrov pelde je vyriešen. Istrým pelde. 450 metrov dali sa kouk. Veme svará 30 kouk výhľava. And now we can dance. Let's dance, let's swim, let's swim, let's dance. Wow, ladies and gentlemen, the heat number 230, Nikolai Pichak, Russia, line number one. Let's go into the water. Oh yeah, Mark. Jakú čiapku mám? Jakú čiapku? Neoprenovú na určite. To je zlojke, hej. Tady tretí. Hej, hej, to mám. Poďte na druhú stranu vidieť. Čo tam vyskakujú, boha, čo nevidím. Finish. Oh, we're close to finish. Hey! Výborne, Janči! Bravo, Jano! Jano! Ten rebrík je na jednej strane, ale všetkých som pozval to rozdiel iný, vieš? Potom som chytil už potom drahu a už musia je to. Super. Je to výborné, no? Paráda. A ten má ten bol o 50-ku, nie? To? O 50-kom predmiol tam ten žltý, že? Ten žltý bol prvý, hej. Ten letel jak hovado. Ale nechcel som ho už potom, možno by som bol udržal, ale nechcel som sa presielať si nekažiť takým tempo. Není až taký horúci, no ale som. Á, to bola dobrota, ty čo máte. Štúdia vôbec. Ja som videl dva čas. Dinsky, Renata, Polančuk. For team, Russia, Murmansk, FHP. Kaša, ty, Sabina, Tíč, Môže, Tíč. Je, no to sama tak si mal. Šieho. Renata! Renata! Шоу заплывом будет состояться в 11:30.
pobrežie Baltického mora si musíme nahrať. Ja chcem tu, pri mori byť, tu to poďte, všetci, buď nejaký sensa. S morom. Nemáme nič, ani nič. A čo máme mať? Počkaj, musím ísť bližšie, aby bolo tváre vidieť, lebo to je fakt už tma. Dôkazový materiál. Ideš sa ponárať, ideš snorklovať. Ja sa pobrežie. Vidno tam niečo, ano? Není tma už? Je to čierne machule. Môže byť hrdina. Húf, kde sa neplatí čas. Jana mušla. No poďme. Hej, prestať. Furt. Ahoj. Nazdar. Pozrite, aký je čas. Čas je presne 4 hodiny. Je 5. To kam ide? Je. Je taká hlboká ako u nás. Vyskočíš do nás. Sa prejdite sa, príjemné prikázanie. Mori sa kúpať cesty. No poď. Ale ja vás ubezpečujem, že tam je čierna tma za vami. Nič bolo žiadne. Áno, nie mi vidím. Á, možno, že to vidím. Pomoc! Ježiš, moje nohy, aký vieš. Tak, toto je iné kafe. Sekundu. Jano, mám hrubu kožu. Či my stojíme tomu? Nie, všetko je to tak, jak to má byť. Super. Vôbec nie je slaná. Nie je slaná. No však tu na nie je. No. Minimálne. To je malo slaná voda. Toto nie je to, však som holá. Do snehu, Jarmila, do snehu. Vyvaliť. Doď. Je to dobré! Ak nevieš, tak čajky tu prdia. To nevadí. Ani nevieš, čo ho vyzdravím. Urezi, aplausen, kanot, aplausen. Pirmais un sedimais selis. Latvijai on eri paria eto Savejos. Let's cheer up the heat number 19. Sandra Gosa no Latvijas, no Jūrmalas pilsētas. Sandra Gosa, sagaidām aplaudējiem atbalstam. Sestais selis. Lane 6 from city Jūrmala. Sandra Gosa, welcome and good luck to everyone. Heat number. On your marks. Pildai jums numur 20 iet vaļā, sestais celiņš. Jūrmaliece Sandra Gosa, atbalstam. Viņa